12. Tak povedz nám niečo o dievčatách, trošku nám ich predstav, tak vo všeobecnosti. Dievčatá sú výborné, sú rôznorodé. Ako môžete vidieť, nájdete tam ríšavku, krátkovlasú blondinku, nájdete tam aj nižšiu slečnu, ktorá nemá 170 cm. A toto vlastne dokazuje to, že tá krása musí byť naozaj komplexná, že to nie je o tých centimetroch. A teším sa tomu, že sú veľmi pripravené, boli výborne, odpovedali na kameru, nemali problém s prejavom, dokonca nemali niektoré problém ani zaspievať, ktoré sú uviedli v kolónke Hobby Spev. Čiže sú veľmi kreatívne, dobre pripravené a výborne sa s nimi pracuje, sú staršie oproti minulému ročníku. Väčšina dievčat má nad 20, máme tu niektoré, ktoré budú mať aj 24. Čiže to je také možno smerodajné v tom, že je jednoduchšia možno komunikácia s nimi a príprava. Trošku som sa bála, keď som navrhla tento nápad, že nebudeme absolvovať regionálne castingy, ale vo finále, keďže si človek potom pozrel tú video vizitku, kde to dievča sa muselo naozaj natočiť, pripraviť si niečo o sebe, nejaké také kvázi krátke motivačné video, veľmi nám to dopomohlo a práve to pomohlo podľa mňa aj dievča tam potom následne na semifinále odpovedať na kameru. Čiže určite to budeme aplikovať aj budúci rok. Bolo náročné vybrať spomedzi všetkých semifinalistiek práve túto finálovú 12 plus náhradničku? Bolo to náročné, dokonca sme mali dievčatá, ktoré boli nádherné a veľa z nich sme im povedali, ktoré mali ešte 17-18 rokov, že prosím, prídi o rok, lebo majú potenciál, ale tým, že tie dievčatá sú staršie, je to taký viac zdravý ročník a čo sa týka komunikácie by prevalcovali tie mladšie, čiže určite im pomôžu ten rok, možno dva, keď prídu a budú kvázi také hotové a ako keby boli teraz súťažili a nič by im to neprinieslo. Podobne napríklad Zuzka Lištinská, ktorá je tento rok náhradničkou, je nádherná, myslím si, že ona to ako jedna z mála dokáže veľmi dobre zúročiť, má ešte veľký potenciál, čo sa týka veku a podľa mňa tento rok sa to môže užiť a budúci rok môže zažiariť. Ja sa teším tomu, že tí dievčatá sa naozaj tie rady zoberú k srdcu a teraz presne Dominika je jedna z finalistiek, veľmi sa tomu teší. Oveľa sa zmenila, vidíme ten posun a to je super, to ma veľmi teší. Veľmi sa teším, že sme vybrali práve takúto 13-ku, takisto aj s náhradničkou sú všetky krásne a musím povedať, že na pohovoroch sa mi veľmi páčili. Takže som zvedala, ako im to pôjde na mediálnych tréningoch a aké budú výstupy, ale už sa na to teším. Samozrejme im aj trošku ľúto a keď vidím baby pokope, tak sa mi trošku tak cnie za našim ročníkom a spomínam, aké to bolo pre nás, keď sme mali tlačovku, ale zároveň bolo to príjemné z toho druhého hľadiska, keď už som nemusela mať takú trému. Ale závidím im v tom, že teraz to všetko zažijú, to najkrajšie obdobie, aké som mala ja spolu s dievčatami. Verím, že medzi nimi vzniknú nové priateľstva a veľmi si to navzájom všetky spolu užijú a tak ako sme to mali my s dievčatami, no chýba mi to. O tých pár týždňov ty prídeš vlastne o svoju korunku, lebo ju odovzdáš svojej náhradničke vlastne, tak necníš sa ti trošku za tým, že už vlastne budeš bývalá miska? Tak určite áno, lebo predsa len to je isté obdobie života, ale bolo krásne, veľmi som si ho užila. Vedela som, že to bude bohužiaľ len jeden rok, ale teším sa, že budem ju môcť odovzdať novému dievčatiu jednej z týchto 12. Ale verím, že sa aj budem snažiť čo najviac pomôcť, odovzdať jej čo najviac rád a verím, že si to užije takisto ako ja.